Nie je, senior. Mal som pocit, ako by ste ma vypočúvali, seržant. Áno, prepáčte, senior Galindez. Nebol dobrý nápad, že som sa tu zastavil. Prajem vám dobrú noc. Dobrú noc. Máš krásne vlasy, mama. Pekne ti voňajú. Spravím ti skvelý účes. Počujem plač bábätka. Ešte nenarodeného. Nechcú, aby prišlo na svet. Ja nič nepočujem, mami. Je to bábätko, ktoré nechcú, aby sa narodilo. Také nevinné, ako si bola ty. Nechcú, aby sa narodilo. Kto, mami? Kto nechce mať bábätko? Tak ty máš ten problém, Esperanza. Myslela som, že Karmita, alebo niektorá z tých, čo chodia za mnou. Som veľmi zúfala, Krysanta. Prišla som, aby ste mi pomohli, prosím. Nechala si urobiť pancharta. Ty taká cnostná a vždy poslušná. Krysanta, prosím vás, neodsudzujte ma. Nemáte ani len tušenie, čo sa mi stalo. Vychovávali ťa takí dobrí rodičia. Vštepili ti správne princípy a boli ti vzorom. A ty sa nevieš správať. A Martin, kto by to na ňo povedal? A jeho mama, veď tá sa tvári ako svetica. Pomôžete mi však. Nie. Tebe nie. Ale Karmite ste povedali, že áno. Lebo som si myslela, že ide o inú osobu. Je to tvoja chyba, nemala si dať spraviť dieťa. Teraz musíš čeliť následkom. Choď a povedz svojim rodičom, čo sa stalo. Nepomôžem ti. Nepreruším tvoj stav. Krysanta, prosím vás. Je to moje posledné slovo. Choď a povedz rodičom pravdu. Prosím vás, Krysanta. Už som povedala, choď. Vás. Krysanta, veľmi vás prosím. Veľmi vás prosím. Ešte kávu? A chlieb? Juanita, choď dnu a ďakujem. Viete, dala som Juanite prácu, lebo ju potrebuje. A okrem toho chýba tu pomocná sila. No, vidím. Úlohu gazdinej berieš naozaj vážne. Pretože ak mám niečo robiť, robím to dokonale. Dobré ráno. Dobré ráno. A vy ste kto? Ako ste sem vošli? Akože ja? Estrelita, to je moja teta Lucia. Ahoj, holúbok. Ako sa máš? Ďakujem veľmi dobre. A ty? Ako si spala? Skvele, som šťastná. No a ty si kto? To je Estrelita, pomáha Mocharasovi v domácnosti. Veľmi ma teší, prepáčte. Nič sa Ste nestalo. veľmi pekná a veľmi elegantná. Áno, Pozriem si sa, kto milá. zvoní a prinesiem raňajky. Nech sa páči. To dievča je veľmi bezprostredné však. Áno, Estrelita je veľmi spontánna. Neuveriteľné. Ale je Ďakujem. sympatická. Áno, máš pravdu. Choďme ohlásiť Viktorovi Manuelovi, jasné? Práve raňajkuje, seňorita. Prosím, neobťažujte Dobre, nájdem ho. si ho sama, netráp sa. Ty raňa! Mám rada morský vetrík. Toto prostredie. Rada hľadím na rybárov, ako hádžu siete. A tak. Teším sa, že sa tu dobre cítiš. Áno, je tu báječne. Dobré ráno. Dobré ráno, Oriana. Ahoj, Viktor Manuel. Predstavím ti svoju tetu Luciu. Ahoj, teší ma. Rada vás poznávam. Podobne. Je to dcéra Leona Paru Ibanesa. Včera tu bol. Samozrejme, už viem. Dobre, že si prišla. Môžeme si tykať? Iste. Chystám práve večerok pre významných hostí a otcových priateľov. Naozaj? To znie dobre. Samozrejme, srdečne ťa pozývam. To isté som prišla povedať Viktorovi Manuelovi, ktorý tam určite nesmie chýbať. Ďakujeme za Ďakujem. pozvanie, prídeme. Teším sa. Seňora, určite si nájdete na seba niečo pekné. Máte nádhernú postavu. Ale čo si oblečiem, ja netuším. Ty nie si pozvaná, Estrela. Idem do kuchyne. Prosím, sadnite si. Dobre. Ďakujem.
Zdravím, Don Guillermo. Ahoj, Estrelita. Transi to vravela, že idete do Paríža. Je to pravda? Áno, idem, ale o tom teraz nehovorme. Prečo? Sadni si. Radšej mi povedz niečo o sebe. O mne? Áno, o tom, ako žiješ. Tak, ak chcete. Môj život je ako iné. Niekedy veselý, niekedy smutný. Viete, že nemám otca. Mama ma porodila v noci pod kokosovníkmi. Nemá to v hlave celkom v poriadku. Preto sa o mňa postarali moji krstní, Antonio a Aurora. Veľmi ich ľúbim, ako by mi boli mama a otec. Aj ma vychovali ako svoju. A mala si nejaké hračky? Hračky? Kdeže? Sme dosť chudobní, ale mala som siete. Krstní majú 3 deti, sú to moji súrodenci. Nikdy nemáme veľa na tanieri. Ale kde sa najedia 5, naje sa aj 6. Zrejme nie si veľmi šťastná však. Prečo by som nebola? Som? Iba ma niečo trápi. To, že mama je chorá. A často sa nám stráca. Odíde aj na mesiac a nikto nevie, kde je. Preto mám veľký strach, že raz odíde a už sa nevráti. A nemohla by sa uzdraviť. Vyšetrili ju doktor v našej dedine. Povedal, že potrebuje dobrého psychiatra. A v čom spočíva jej choroba? Ako som povedala, utečie z domu a zmizne. A počase sa vráti. Všeličo si predstavuje a hovorí čudné veci. Hovorí o diablovi. Diablom je isto ten zlý chlap, ktorý ju poznačil na celý život. Tam žije ten diabol. V tom dome žije ten zlý muž. Ten diabol, ktorý ublížil šialenej Kasilde. Šialenej Kasilde. Čo sa stalo, švagor? Si pripravený na odchod? Lenita ti zohnala letenku do Paríža. O pol hodiny ťa odvezú na letisko do hlavného mesta. Nie, nikam nepôjdem, Leon. Čo to vravíš? Bol som zbabelec. Ale musím prevziať zodpovednosť a napraviť aspoň tie chyby, ktoré sa ešte dajú. Ale Guillermo... Poviem Estrelite, že je moja dcéra. Naozaj si sa zbláznil? Má právo poznať pravdu o svojom pôvode, ako každý človek. Nebudem to odkladať a poviem jej to. Počkaj, rozmysli si, čo chceš urobiť. Už ma nič nezastaví pred splnením tejto povinnosti. Guillermo, rozmysli si, či je to správne. Počúvaj ma. Nevieš si predstaviť, aká mi je sympatická tvoja teta Lucia. Je milá a nehovorím to len preto, že je moja teta. To je pravda. A vyzerá ako žena, ktorá sa vyzná vo svete. Je veľmi elegantná a očarujúca. Áno, to je. Vidíš? Mal by si sem chodívať, aby tu bolo viac takých noblesných ľudí, ako ste vy. Praješ si niečo, Estrela? No, idem sa spýtať Dona Leona, ako mám naplánovať recepciu, ktorú budete organizovať pre pozvaných investorov. Nie je tu, musíš na neho počkať. Teraz prosím ťa, odiď. Totiž, prepáčte, seňorita, ale je toho veľa a nechcem si všetko nechávať na poslednú chvíľu. Napríklad, neviem, či mám vašim hosťom nájsť ubytovanie v susednej dedine, lebo tu v Playa Escondide nejaký penzión nie je. Stačilo, všetko si dohodneš s mojím otcom. Ako vidíš, práve som zaneprázdnená. Dobre, počkam na Dona Leona. Estrelita, kým odídeš, chcem ti pogratulovať. V úlohe sekretárky si veľmi prirodzená. Áno? Titul sekretárka je trochu prehnaný. Je to len obyčajná rybárka. Guillermo, počkaj, nebuď tvrdohlavý. Nie, som rozhodnutý. Som rozhodnutý, že sa s Estreľou porozprávam. Chcete so mnou hovoriť, Don Guillermo? A o čom? Som vám k službám. Láska moja, si krásna. Ahoj. Neviem, čo so sebou robíš, ale si čoraz krajšia. Počuj, láska, minule som ti zabudol povedať, že bol som za doktorom Ascaniom a chcel som sa ťa niečo spýtať. Teda niečo mi vrta v hlave. Čo také, Martin?
Doktor bol nejaký čudný. Vravel mi veci, ktorým som vôbec nerozumel. Preto mi prosím ťa povedz, bola si za ním. O čom ste sa bavili? Práve som vás hľadala, Don Leon, alebo aj vás, Don Guillermo. Bravo, o čo Vy ide? prvý. Nie. Radšej inokedy streľa. S mojím švagrom musíme vyriešiť jednu veľmi dôležitú záležitosť. Prosím ťa, Guillermo, poďme do knižnice. Áno. Ale čo ste mi chceli povedať? Môj švagor ti chcel dať nejaké informácie ohľadne recepcie, ktorú budeme organizovať na počesť investorov. O tom som chcela hovoriť aj ja, Don Leon. A nemali by sme to odkladať, keďže Don Guillermo pôjde o chvíľu na letisko. Takže dnes odchádzate? No, znova som o tej ceste rozmýšľal a chcel som sa predtým S porozprávať dovolením, cez pánstvo. stredu. Prišiel som vám povedať, že auto pre Dona Guillerma je pripravené. Ak chcete chytiť lietadlo, mali by sme už ísť. Moja cesta do Paríža sa odkladá na neurčito. Miláčik, nech je to čokoľvek, povedz mi to, prosím. Pamätáš sa, ako sme sa pred pár dňami pohádali, pretože si preložil svadbu? Áno, láska, na to nikdy nezabudnem. Bola to naša prvá hádka a dúfam, že aj posledná. Ale vieš, že to bolo želanie mojej mamy. Dobre, to je už jedno. Pravda je, že som bola vtedy veľmi smutná, lebo som si myslela, že ma už nechceš a že je medzi nami navždy koniec. A povedala som to doktorovi. Karhal ma pre takú hlúposť? Nie je to žiadna hlúposť, Martin. Nie je dobré trápiť sa. Človek z toho môže aj ochoreť. Miláčik, nepreháňaj. Neveríš mi? Pozri sa na Casildu, Estrelinu mamu. Vidíš, čo sa jej stalo zo šoku, ktorý zažila v mladosti? Ako ma môžeš porovnávať s tým lotrom, ktorý zničil Casilde život? Dobre, mali sme snúbeneckú hádku, ale nikdy, miláčik, by som ti neublížil tak, ako ten zbabelec Casilde. Je to možné? Nechtiac som odhalila, že... Áno, musí to byť on. Ten sviniar urobil Casilde pred 20 rokmi to isté, čo teraz mne. Bol to ten zbabelec. Estrelin otec je Leon Para Ibanez. Nemôžeš presunúť tú cestu, strýko. Máš kúpenú letenku na dnešný večer. Tak tá letenka prepadne, čo na tom? Ale Nož, Don Guillermo, naozaj ma veľmi teší, že nejdete. buď ticho a nestaraj sa do rodinných vecí. No tak. Čo je zlé na tom, že Estrelita prejavila, čo cíti k Donovi Guillermovi? Pardon, prepáčte, nemala som. Nie, s tým sa netráp. Nemám ti čo prepáčiť. My dvaja sa ešte porozprávame, moja. Je veľa vecí, ktoré si musíme vyjasniť. Odiď, žralok. Oriana, poď so mnou do záhrady. Viktor Manuel, cíťte sa tu ako doma. Ďakujem. Hneď sa vrátim, láska moja. A ty ponúkni seňorovi kávu a drž jazyk za zubami. Tá potvora je spokojná, len keď som ticho. Pozri. Viem, že je veľmi drsná a v mnohých veciach s ňou nesúhlasím. Ale ty by si mala byť diskrétnejšia. Ale ja som sa naozaj potešila, že Don Guillermo nejde. Dobre. Zdalo sa mi normálne, že to poviem. V poriadku. Vládne tu napätá atmosféra, nie je čas na návštevy. Idem, ospravedlň ma. Dobre. Takže, aspoň dnes mu dá píraňa pokoj. Nebude ho môcť zvádzať. Odišiel jej. Je možné, že ma to dievča navždy znenávidí. Ale aj tak musím to riziko podstúpiť. Poviem jej, že som jej otec. Áno, priznám sa. Takže budeš celý čas mlčať, ocko? Alebo mi konečne povieš, prečo môj nepodarený strýko zrušil cestu do Paríža? Ten idiot je celý na mäkko zo svojho bastarda. Čo? Rozhodol sa, že ostane pri Estreli a prizná sa jej, že je jej otec.
Viktor Manuel, stavím sa, že si spomínal na chvíle, keď si sa ako malý chlapec bláznil v tejto sieti však. A nútil ťa, aby si ma hojdala. Áno. Vyššie, Luz! Ešte vyššie! Až k oblakom! Až k Do oblakom! neba! Paráda. Spomienky. Známa vôňa mora. Tvoje chatrče a siete mi navracajú spomienky na detstvo. V tom čase som bol neuveriteľne šťastný. Veľmi ma bolí, keď ťa vidím trpieť, Viktor Manuel. Počuj, musíš sa vzchopiť. Prekonať duševné utrpenie, pretože tento stav k ničomu nevedie a len ťa zhríza a vnútorne ničí. Aby som mohol prekonať svoju depresiu, musel by som zabudnúť, ale nejde mi to. Nedá sa zabudnúť na to, že niekto zomrel mojou vinou. Nejde to. Ahoj, Estrelita. Pozdrav mamu, Toňa. Dobre. Ahoj, Estrelita. Ahoj, Estrelita. Ahoj, zbojníci. Všimol som si, že ťa v dedine majú všetci radi, Estrela. Vážia si ťa. A veľa z nich by spravilo všetko, čo im povieš, nie? Sú to moji ľudia, Don Leon. Dobrý deň, Estrelita. Zdravím, Estrelita. Navzájom si pomáhame a to je fajn. Počuj, a vedela by si pár svojich priateľov presvedčiť, aby pracovali pre mňa? Pre vás? Áno. Chcete, aby vám pomohli zrovnať pozemky, ktoré máte? Ako vravíš? Nie, Don Leon. Také veci oni nevedia. Sú to rybári. Naučia sa. Povedz im, že dostanú dobrý plat a uvidíš, že viacerí z nich zabudnú na more a dajú prednosť vyššiemu príjmu. Na more sa nedá zabudnúť. Ale viac peňazí by sa im zišlo. To určite. Spýtam sa Karmity, či o niekom nevie. Budem bojovať, aby si mi odpustila, dcérka. Budem bojovať o tvoju lásku. Dúfam, že keď sa dozvieš pravdu, odpustíš mi. Som rád, že som ťa stretol, Esperanza. Ale žiaľ, musím ti niečo vytknúť. Počul som, že si klebetila farárovi o tom, čo sa medzi nami stalo. Ak sa niečo prihodí medzi mužom a ženou, je to súkromná vec, je to len medzi nimi. Choďte do čerta. Vravím ti to, pretože ťa mám rád. A chcem ti len dobre. Som muž a môžem mať ženu, ktorú chcem. Nie je na tom nič zlé. Ale keď sa dozvedia, že si sa mi odovzdala, hoci si zasnúbená a onedlho sa máš vydávať, tvoja česť bude navždy poškvrnená. Moju česť ste poškvrnili vy. Vy, ktorí ste len obyčajný vrah. Viem, čo ste urobili v minulosti. Vraždili ste. Ste sprostý vrah. No nie. Kde je Karmita, že nechala opustený obchod? Mlčíte, lebo viete, že je to pravda. Nie ste nič iné, len prekliatý vrah. Netáraj hlúposti! Netáram. Viete, že je to pravda. Mali by ste mi Prestaň tu dávať, trepať, aby ty ste hlúpania! vrah. Vieš, čo ti môžem spraviť za takéto reči? Hlúpania! Diabol, zbavte sa, diabol! Prosím ťa. Preč! Zbavte sa, Táto dedina je plná šialených žien! Utekaj sa, nič nám nemôže urobiť. Držte tú šialenú ženskú! Hlúpania! Prosím ťa. Odvedte tú bláznivoru! Mama! Dobre ti radím, odved ju! Mama, prečo to robíš? Prosím ťa, prestaň! Bláznivá krava! Mama! Estrela! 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 Estrela Marina! Estrela!